sa vystrč celý, nielen zbraň. Čoraz prvý deň airsoft. Mám! A ja máte vysielačku? Štartuje sa cez vysielačku? My máme hentam. By som sa čudoval, keby si nemal. Dobre, červený, poďte. Jej, drž, proste, zbytočne nie. Ešte jedna, počať domov, ešte jedna elektrika. Maskovaný. Ježiš, prepáč, sorry. Ježiš, sorry. Toto prepáč, vážne, sorry. Jak nás vyjebal? Dobre, ja som už počul, že tu všetci máte, rekom, že má ja. Už som rukou všetkým, že mám. Toto, zase ťa jebnem do hlavy. Ja viem, ale mne to je už tak ľúto. Choď preč. Ale hraj, akože nie si vonku, dobre? Prvý raz sa mi dostalo. Jak to bolo krásne. Mám. Ja. Nedal som ťa do hlavy, dal som ťa do hrbta, no.